Kozorožci, v apríli sa nebavíte s amatérmi. Máte pred sebou obdobie, kedy sa vaša aktivita premení na rešpekt a stabilitu. Jazdec prináša správy, ktoré vás vyrušia. Dôležitý e-mail, telefonát alebo informácia, ktorá si vyžaduje okamžitý zásah. Budete sa cítiť energicky a pripravení vyraziť vpred. Vy ste tí, ktorí určujú tempo. Karta Pán symbolizuje alfa energiu vás, ak ste muž, alebo kľúčového muža vo vašom okolí. Apríl je o racionálnom prístupe a logike. Budete sa sústrediť na fakty a svoje ciele. Ak ste žena, kľúčovú rolu u vás zohrá niekto veľmi priamy a aktívny. Výklad vrcholí najsilnejšou kartou stability. Medveď je symbolom moci, nadriadeného alebo finančnej sily. Môže ísť o povýšenie, upevnenie pozície v práci alebo o získanie mocného spojenca. Máte silu a rešpekt, ktorú nikto neprehliadne. Vaša aktivita, jazdec a sústredenosť, Pán, vedú k ochrane vašich záujmov. Medveď. Kozorožci, apríl je váš power play. Buďte odvážni. Táto kombinácia hovorí o triumfe a finančnej stabilite.